My v podstate robíme takýto media day všade, to znamená, že vo všetkých kluboch ligy. Cieľom je, aby sme pripravili v podstate kompletný mediálny balík pre nás a pre našich partnerov a pre kluby. To znamená, že dnes sa robili fotky, robili sa gifka, ktoré sú populárne hlavne na sociálnych sieťach a na Instagrame. Robili sa kampaňové videá s hráčmi, robili sa rôzne challenge na sociálne siete, kvízy a tak ďalej. V každom klube strávime približne 2 hodiny. Je to vlastne novinka od minulej sezóny. V minulej sezóne sme s týmto začali. A celkom sa nám to osvedčilo, alebo nie celkom, ale osvedčilo sa nám to veľmi, pretože tie nároky, ako keby aj tie marketingové, sa zvyšujú aj teda u nás, aj v prípade klubov, aj v prípade hlavne našich partnerov. A rozbiehajú sa aj ďalšie nové veci, ako NFT Fantasy Liga, rozbehli sme aj my Fantasy Ligu, v podstate takisto máme najsilnejšieho mediálneho partnera na Slovensku, ktorý je Markíza, dnes nového partnera, aj ktorým je Nike, každý chce v podstate s tým pracovať, každý chce fotky, každý chce videa a všetky proste. A našim cieľom je, aby sme tú ligu ako keby zdvíhali aj marketingovo, a teda našim cieľom je pripraviť tento kompletný mediálny balík, aby s tým vedeli tie kluby a tí partneri ďalej potom pracovať. Skúsme to ešte nejako teda zhrnúť, kde všade budú môcť fanúšikovia Želiziarov vidieť? No, verím, že úplne že všade, to znamená, že tá liga funguje nielen samozrejme u nás, čo môžu vidieť na Nike Liga, alebo teda pri kluboch, ale liga sme v podstate všetci, či kluby, či my, liga sú v podstate naši partneri, čiže my sa snažíme ako keby zasiahnuť to naše cieľové publikum širokospektrálne aj prostredníctvom našich partnerov, pretože to je ako keby priorita, pretože tá Markíza predsa len je najsilnejšia televízia na trhu, to znamená, že dokáže zasiahnuť oveľa širšie publikum ako napríklad aj my, alebo aj kluby niektoré, takže budú to samozrejme vidieť aj tam, budú to vidieť na sociálnych sieťach, hlavne pretože niektoré veci robíme vyslovene len pre sociálne siete, robíme tu aj dronové zábery štadióna, čiže vzniknú proste rôzne pekné zábery toho miesta, takže verím, že to budú vidieť všade ľudia. Tak užíval som si to na 100%. Bol som milo prekvapený, že sme to stihli tak rýchlo. Podľa mňa to je pekné a je to super, že sa to snaží, že sa to celé snaží tak zmedializovať. Aj pre nás je to veľmi dobré, takže aj pre mladých hráčov, že majú už tým skúsenosti, takže je to podľa mňa super. Čo ma pobavilo najviac, že sme išli do šatne točiť, ako to tu vyzerá, a samozapol Simu, takže forever young, asi to bolo najlepšie.